Je čas nasadiť anténu. Bohatú úrodu TV kanálov na chaty, záhrady aj do domácností ti prináša Štvorka TV cez anténu. Tento program a úľavu od ťažkostí s prostatou vám priniesol Prostakan Forte. Prostakan Forte, liek pre mužov. Novinka z dámskeho klubu. Limitovaná edícia štýlového skleneného pohára. Dvojitá stena, ideálny na teplé aj studené nápoje. A iba teraz darček zdarma. Mikrodrink čierna rýbezľa. Kúpite exkluzívne na e-shop.stvr.sk alebo v predajni v budove Slovenského rozhlasu. Stačí jedno stretnutie. Veď má rodinu. Čo chcete? Je to silnejšie ako ja. Jeden pohľad. Chcem ísť za tou ženou. A všetko, čo sa zdalo pevné, Povedz mi, čo neviem. sa zrúti ako domček z karát. Ty sa trasieš. Si v poriadku? Francúzsky thriller o vášni, klamstve a osudovej hre, v ktorej nikto nie je víťaz. Nedokážem to. Urob to za mňa. Hod kockov. V pondelok o 20:30 na jednotke. Finále francúzskeho kriminálneho seriálu Doktorka Alexandra. V premiére v utorok o 20:30 na jednotke. Senzačne nízke ceny v Kauflande. Senzačne nízke ceny? Áno, Senzačne? nízke ceny. Senzačne nízke ceny v Kauflande. Už od nedele. Pri nákupe nad 20 eur z Kaufland Card Voskarini Prosecco 0,75 litra za 2,69, K-Classic smotana na šľahanie 200 gramov za 82 centov a K-Classic maslové tyčinky 150 gramov za €49. Kaufland. Tento program bez pálenia záhy vám prináša Reloxan s opunciou. Reloxan, šetrná ochrana žalúdka a pažeráka a úľava od pálenia záhy. Tento program obsahuje audiokomentár. Ça nous fait trouver un dans petit pays en nous. Moi commandé pour qui, non qu'à laisser tomber. Tento program bez pálenia záhy vám prináša Reloxan s opunciou. Reloxan, šetrná ochrana žalúdka a pažeráka a úľava od pálenia záhy. Zajtra Rádio Slovensko prinesie príbeh detí z Národného ústavu detskej tuberkulózy a respiračných chorôb. Rádio Regina Stred sa za starými prísloviami vyberie do obce Košťany nad Turcom. Rádio Devín vám predstaví život a tvorbu skladateľky Iry Segy. A digitálne rádio Litera ponúkne hru Petra Karvaša Antigona a tí druhí. Prežite deň s programovými službami Slovenského rozhlasu. Slovenská televízia a rozhlas, najväčší koproducent filmov na Slovensku, vás pozýva do kina.
Tento program obsahuje audiokomentár.